prvé hasičské rádio. Na 6. august pripravil dobrovoľný hasičský zbor Jablonové sobotu s tromi hasičskými súťažami na ihrisku telovýchovnej jednoty. O 10. budú súťažiť detské družstva hasičov na vôbec prvom ročníku. Súťaž ale bude zároveň 6. kolom Bičianskej detskej hasičskej ligy. O 4 hodiny neskôr, teda o 14. ste všetci pozvaní na 11. ročník súťaže hasičských družstiev o putovnú skalu DHZ Jablonové. Tá je zároveň 8. kolom Severoslovenskej hasičskej ligy. Súťažiť sa bude o poháre a pekné sumy, ale víťaz si odnesie domov 200 eur, pohár a putovnú skalu na 1 rok. Tak ak ju vyhráte, nezahadzujte ju, nie je to hodzaký kameň, inak by ste museli uhradiť plnú sumu putovnej skaly. No a o 21.15 vás DHZ Jablonové pozýva na 5. ročník nočnej súťaže o pohár Pirkošov, ktorá je aj 8. kolom NHL-ky Žilinského kraja. Bežať sa bude na rovnakej trati a počas súťaže bude osvetlená. Ako uvádza organizátor, každý účastník štartuje na vlastné nebezpečenstvo. Za všetky tri spomenuté súťaže je poplatok za štart 7 eur za každé družstvo, ale decká majú v cene párky a limonádu. Hasiči z Jablonového sa tešia na vašu hojnú účasť a vy sa tešte na odmeny v celkovej výške 800 eur.